to je tá udalosť, o ktorej hovoríme. Dajte vedieť, kedy môžem ísť rolovať. Počakaj na mňa. Letecké udalosti, letecký deň vo Svidníku. Pred rokom sme hovorili, nech žije letecký deň. Svidník 2012. Dnes si dovolím povedať, nech žije letecký deň Svidník 2013, dámy a páni. Ďakujem šampiónom, ktorí nám umožnili prísť a dva dni zažiť toto fantastické podujatie. Mali sme možnosť vidieť, lietať, veľké množstvo lietadiel, praktické obsah pripravovalo toto podujatie. Svidník, chceme ti poďakovať. Ste šampióni, takýto letecký deň, ešte raz. Nech žije letecký deň, 2013. Držím palce šampiónom, ktorí znovu rok budú pripravovať nový letecký deň a pevne verím, že sa tu stretneme o rok a podujatie bude takto vydarené ako tohto roku. Ešte raz, dámy a páni, všetci ste šampióni, ďakujeme, Svidník, ďakujeme. Ďakujeme posádka lietadiel. Ďakujeme usporiadateľom. Ďakujeme vám, návštevníkom, že ste nás svojou prítomnosťou podporili. Sme šampióni. Na všetko.